Som Ximce, ja vás vítam v ďalšom videu. Dneska sme zase u Cherry Craftu. Jau, Ximce. A už máme 30 odberateľov a veľmi vám za to ďakujeme. Bude špeciál aj s Tomom, aj s Lukerom. S Lakrom, nie Lukerom, ja som Luker. No a tam ideme hneď zabiť zombika. Pes, pomôž mi. Poď, ideme ho zabiť. Ste na držku, kámo. Tak, hoď sa ozem radšej. Bo ja sa ťa bojím. Au, mi ako si veľa bere, mu nič. Ha, je v nevýhode, je v priepasti do prdele. A ja som dosť v nevýhode. Som dostal teraz pekne ja. Nope, nedáš ma. Keby mi z neho padol ten meč osmimový. Myslím, že to je osmimový. Nepadli mi z neho leginky. To je čo za zombika? Aha, veď ja som zombika zabil, nie? Jo, on to bol ten čudný. Paráda, mám... Nie, to sú lapisové, ja som sa pomýlil, to je foto, na to asi netru... O, to je foto, čo je? Jo, má tu udicu. Joj, aha. Tak to sme... Ne, ja som zabudol dať spawn point. Dobre, ja. Ja zase som sa hentým otrávil, toto nenávidím. Bolo to prečo tak dlho? No už je zase noc. Dúfam, že vám nebude vadiť, že budem... No nebudem, nič. Ja, že to tam sednul a tak jeden mi písal, že nech si niekde budem veci. Ale hovoril som, že... som tento svet mal ako testovací. Oh my god! Kde to šmejil? Tak my si vezmeme ich to veci. Tak. Kde máme meč? Ja mám fishing rod. Počkaj, si vymenia za môj meč. Aha. Tak to je... kamarát potom, jak porasa. Zase ramali. Kde mám hotdogového? Kde je ten hotdog? Ty si hotdog? Si hotdog? Ne, nie si hotdog, tak hotdog mi zdrhol, nevadí. Aj tu je hotdog. Makaj hotdog, pod za mnou hotdog. Poď sem. Poď sem. Rýchlo zaportuj za mnou. Tak a dovnútra, chytro. Poď sem. Ježiš. Ale krucinál. Tak, mám ho na sebe. Vypadni. Takto sa kosti dáva. Paráda. No a ja sa musím zapnúť nabíjačku, prepáčte. Späť a všetko je v pohode a ide si vnútro, jak vidíte, nič som tu nerobil, lebo som chcel, aby ste všetko videli a je to nezáživné, čo má byť záživné. Tak si vezmem celé, čo sa s tým, čo budem. Ešte by to chcelo, toto si tam poodkladám, pôjdeme na ryby. Tak, krompáč, meč, ktoré mi ukradol. Tak a jedlo máme banány nejaké. Máme banány, máme aj valnut. Koľko mi to dá? Asi to len jedno, fakt. Kokos, koľko dá kokos? No, videl som zatiaľ len dve. Toto by som mohol dať preč. Nemohol, ale musel.
Pôjdeme niekde na výpravu. A samozrejme, že bude aj ten špeciál s Tomom. Nie so stromom, ale s Tomom. A ešte s jedným z lakrom. Ešte vôbec dneska... Ja vôbec neviem craftiť. To sa mnou úplne naprd. Či to nie je moc malé. Tak. Chodba. A bam, tu už je to čosi väčšie. Tak, tuto nechám takýto asi. Si robím dieru, tam kraftovačku. Tuto som to chcel ešte dokončiť, tuto je úplne zlé. A robíme jednu vec, aby ste dobre videli. Tak. A predsa len idem pre nejakú shit. Čo to tam je? To je nejaký barák alebo niečo, nie? To červené, vôbec neviem, čo to je. Si to pôjdeme pozrieť, to zdeň. Teraz idem ešte kopať. Ježiš, koľko tu je tej soli, ale toto nie je sol, je to sol, to je sol. Toto také škaredé táto miestnosť, ale to nevadí. Zatiaľ to nevadí. Tak. Ako to nevykopem. Ja sa tak priebežne orientujem, že není ešte nič, čo vykopem rýchlo. Cobblestone vykopem rýchlo, alebo aj hlinu. To sa len tak šupnem, to sa všetko bude upravovať. Len toto od robotu nebude. Môžem rovno teraz zakryť. Ježiš, ty všade tam, kde ťa nechcem. Ja sa zbarajam, točím ho. Ovládam. Tak, ostaň havo. Tak, tu by som si mohol takto nechať. Ja už viem, čo urobím. Tuto dám dvere, tu bude zadný chod. A poďme sa pozrieť, čo je hento. Neviem, či to nie je ten islandík. Ten ostrov, čo je ako tie ostrovy, neviem. Ups, pardon. Pardon, to bol spolužiak. Hľadám toho lyžiarského. A to som chcel povedať, že týždeň budú vychádzať videa, lebo idem lyžiarsky. Tak, len aby ste nedávali dvere preč, lebo aby to nebolo niečo sledované zase. Jak to bude internet vychádzať, videa budú, ale že tam je internet, to je 30% šance. Alebo druhá šanca na život, slovom povedané. Mamo, je. To je zlé, to je veľmi zlé. Takže môžem si robiť charcoal. A nechal sa vypekať, na čo tu budem stať ako policajt. A z kabeláku by som to tu mohol. Myslím, že toto aj ujde. A preboha, to je inak otrasné. To úplne epické toto. Tak. Čo by mohlo byť?
Ne, takto to nemôže byť. Úplne lopatu nemáme. Ja som mu dala devinu. Ešte prečo mi to neprepína. Podľa ho zmeníme, to ešte vykopem. Také to by som chcela nechať. Čo by sa dopieklo, nice. Ale to som nepotreboval. Kde je môj kov? Aha, našťastie. Tak vypekaj. Čo už je deň? Ja to nechcem pozerať, nechcem si tu ničiť celé. Nechcem, aby to bolo hlasnejšie, ako to je. Už je deň, si idem vyrobiť kamennú sekeru. Dúfam, že mi sa nepreskočí, kým nemá meč. Ježiš, ja už meč mám. Ale nemám styky. Aha, to je veľký. No, mohlo by z neho niečo vypadnúť, ale už som ho, teraz chlapi sa voňaní. Bum. Helmet! Jupi! Ježiš, to je ten krpec. A nie, to je ten, čo mu vie odhodiť. On mi dal jeho meč. Stoneovi. No ja nechcem začať horieť. Idem sa pozerať na ten. On chcel nejaké jedlo. Čo? Môj pes. Čo mu je? Prečo umiera? Pes. Poďte hej. Neviem, čo ti je. Asi mal hručku. Čo ti je? Čo ti je, pes? Hej, čo ti je? V pohode, nechám ho tak. Nech sa venčí. Čo už, ja chcem nejaký banán. Ja chcem banána. Venčí sa, havo. Ježiš, prečo sa nechceš venčiť? Ježiš, môj inak málo života. Čo ti je? Ja nechcem, aby si skapal. Hoď sa do vody. Ne, on skape. Čo mu je? Ježiš, čo mu je? Ne. Môj pes. Blbá myška. Prečo zomrel? Chudák. Idem zobrať viac kosti a pôjdem do zimného biomu potom. Dnes nesím, aby som ja nemal psa. Aha, tak ja nemám kosti. Dúfam, že sa z jednej okočí. No, môj pes, môj prekrásny pes. Zomrel, mohol. Ja sa z neho porazí. Nevadí.
Vlastně, že vadí. Ještě spawn point. Spawn point. Tak už mám. Z toho nemôžeme, som úplne z neho nešťastný z toho psa. Bol to plný veterán, chudák. Zobral tragickou a násilnou smrťou. Jau, z strany kaktusy ešte vy ma tu serte. Zdechol mi pes. A to je z tých hentých. Vyskapeš. Tak, ďakujem Cčkom. On to nejde Cčkom. Ja sa chcel pozrieť, čo je hento. Tá bodka. Tá bodka je podo mnou. Hej, bodka, čo si zač? Aha. Nechoďte do prdele, všetci, za strany. Tam máš. Jen sa regeneruje. Tam máš. Na ranu? Vážne? Ja tam mám smrti. Počkaj, ale má celý môj armor tam. A takto to dopadne, keď nič nemám. Som naštvatý na všetkých, aj na teba. Blbá sliepka, ja ho idem zvajcovať a hajzla. Skabuš! Teraz sa ti do mňa bude dobre bušiť. Hajzlovi. Keď ja nemám vôbec nič na sebe. Ja ti po jednom míňam ako ručičkou na klasickom. Ako OK, je to zadarmo. Som roznesený na kopyta. Ja mám rybu. OK, máme full brnko. Odkiaľ máme rybu pre Boha? To sú úplne zvláštne paranormálne aktivity. V tomto úplne sol nechcem. Uhlie chcem. Tak, ja to tu osvetlím. Vykopem to uhlie. On by už konečne chcel nejaké železo. Ja som bol, že mi tu niekde creeper bachne. Tak, uhlie 12, ešte aj toto vykopem. Uhlie budem potrebovať, v mojom prípade. No poď, ťaž. OK, tak to bude aj dáme stačiť. Koľko má 22, to stačí. Idem sem dole, sa pozrieť tu. Není konečne železo. What the fuck? Ja, to je hento. Viem, čo to je. To slúži ako uhlie. To si vezmem. Myslím, že teda, že to je ono. A ešte hore to železo vykopnem do vzduchu. Tak, tu je niekde. Ach, krásne železo. No poď. Tak, poď sem. Sa bojím.
Ok, maximálne vykopem to železo a valím hore. Sem pôjdem potom. Oh my god, to čo je? Čo to je? Cooper? Toto je Cooper? Toto je Cooper, nie? Som slepý, tu je Cooper. Neviem, či sa dá z tohoto Cooperu niečo aj vykraftiť. Neviem. A ja sa v tomto modpacku, nejako v tomto craftingu nevyznám. A môžeme to pozrieť. Čo to je? Triancraft, fakt neviem, čo je. Tu je iron, nie? Vidím, jak to zhebnem za kamerou a budem kričať, čo zhebnú. No ok, tak sa sem ešte vrátime. A čo potom? No čo robím? Jednu trošku do diaľky to preskúmať. OK, takže môžeme sa vrátiť domov. Tak, rasti, nie náhodou. OK, nevedia si ešte rýchlo robím také provizorné dvere. Tak. Takže ideme páliť, ideme vypalovať. A idem vyskúšať, či to je ono, to čo si myslím. Wow. Je to ono. Si vezmem a myslím, že by sa mohol toto vyskúšať, vypáliť. No to ide vypáliť. Tak si urobím stone breaky, zase ich budeme 24. Na to vykopem. A ja idem si radšej urobiť apec. Ešte jednu. Tak ešte dve. Na tom vôbec nezáleží, čo ja vravím. To je aj tak úplne od veci. Budeme tu mať úplne epicky. Takže vezmeme si z tohoto polku. Idem to skúsiť. A stále sa isto nebude dať craftiť. Kde to je? Kde to je? Aha, ja to mám v ruke. No jasne, to urobím úplnú kravinu. Jak sa to píše, Ježišmária, som plne čaptavý. Copper. K-O-P-P-R. To sa nedá takmer nič robiť. Mám nejaký Cooper chest. Tak sa robíme Cooper chest. Keď sme máme 7, ešte jednu Cooper by to chcel. Čo tam hodíme? Tam hodíme ten cobblestone. Kde som hodila iron tu? Tak, vypal sa. Oh my god. Vôbec tam zatiaľ nechám, potom ju dám preč. Hovorím, že potom ju dám preč, nevypínajte video.
Tak, je to ešte rýchlo. Neviem, ja si toto potriedím. Aha, toto som chcel a toto som chcel. Urobím si však chlapnicovú podlahu. No, dúfam, že mi vystačí krompáč, že sa nechce robiť zase na nový. Proč s ním vidí? No mi nevidí ten krompáč. Toto je zámer. Nemám ani tyčky. Tak už mám dosť. Ježiš. Čo tam dám ešte skalu, kým sa... Tak. Ja si urobím aj normálne a nenormálny. Tak. No a idem vykopať to, čo mi tam zavádza. Aha, takže ale aj tak si to ja vykopem. Z toho alebo z toho tie biofosíl. Čo z toho vypadlo? To čo je? Aj keď mi to niečo pripomenie, ale čo to je? Aj to je hento. A to tam nechám. To dám niekde. Ja to dám tu do stredu. Myslím, že to je stred. Tak. A ešte pozerám, čo potrebujem na kultivátor. Takže sklo. Takže toto mám, toto urobím. Za kamerou toto mám kultivátor. Jak ľahko to znie, čo? No OK. Ešte tú podlahu urobím. Tam to nikto nevidí. Tak. Tak, myslím. Tak. To je pekné. Tu a tu. Tu a tu. Tak, krásna podlaha. Tak, tu by som to mohla aj ukončiť. No, to by som mohla ukončiť. Tak sa mi video páčilo, nezabudnite dať like. A Habo sa s vami lúči. A čus.